Takže poďme upgradenúť postavu. Player na tomto leveli to naozaj nemá nejaké veľmi zložité, pretože sa to ponúkne samo. No, tak samozrejme tie základné vlastnosti môžeme takto. A do budúcna budeme potrebovať aj trošku persuasion kvôli jednej vlastnosti alebo feetu, ktorý budeme voliť o niekoľko levelov. A kde práve persuasion je dosť dôležitý činiteľ, by som tak povedal. No a tá správna vec je improved precise shot, ktorého výhodou je, že útoky z diaľky ignorujú úplne všetko, okrem úplného ukrytia alebo totálneho krytu. Takže moje lukostrelecké schopnosti sa práve silne vylepšili. Ďalšia vec, ktorú treba urobiť, je trošku prispôsobiť spellbooky. Čiže tu asi nič netreba. Paralýza. Myslím, že nikto tam nemá reálnu paralýzu, ale ja by som to nahradil možno ďalším bone shakerom. Pravda. Alebo nie, toto nie je na všetkých, toto je len na vybratú postavu, takže asi ďalší bone shaker, to je na také tie pekné veľké postavy ako tí obry, ktorých sme tam mali celkom dobré kúzlo. Možno Effortless Armor, keby dlhšie fungovalo, lebo on má ťažkú zbroj, takže má veľa penalizácií, ale žiaľ, toto je minúta na level, čiže 8 minút, to nie je také použiteľné. No, tu máme ochranu pred energiou, to je pravda. Čiže ohník tam bude zaujímavý. A odstránenie choroby, možno aj to by sa dalo. Nechal by som to tam. Tuna krach nám zase až toľko nepomôže, ale neviem o tom, že Freedom of Movement by sme potrebovali. Toto je opäť ochrana pred energiou, restoration, dobre, môže byť, myslím, že toto je v podstate v pohodičke. Keby mal viac kúziel, tak by to bolo lepšie, ale s tým asi nič nespravíme. No tu na pani slečna. Tak toto je dobré, ale zjavne iba proti jednému objektu z tých ohnivých. Toto v podstate tiež nie je až také zlé, lebo to je aspoň istota zásahu, ale mohli by sme pridať ešte jednu tú snežnú guľu, pretože to brnenie trvá docela dlho, dá sa povedať, že hodina na level, to je veľmi veľa, to je fajn. Miesto ohnivých kúziel mať nejaké chladné, to by bolo super, ale žiaľ, nemáme. Budeme musieť niečo vymyslieť. Fireball stále môže byť použiteľný, ale možno by som skúsil jeden z
Thinking Cloud by tiež mohol byť fajn. Keby sme mali viac kúziel, to by bolo super. No, ale ona má veľmi vysoké vlastnosti, takže nemá tých kúziel zrovna málo. No a tu je to tiež také, že nemáme priveľa iných možností. Ďalší z kúzelníkov je tuná a tam je tých možností ešte menej. Myslím, že toto je úplne v pohode. No a tuná nemáme čo meniť. Super by bolo, keby Mirror Image mala aj Octavia. Ak nájdeme zvitok, tak určite ju naučím Mirror Image. Dobre, myslím, že sme celkom zvládli zmeny, veľa ich tam nebolo. A teraz by sme ešte mohli doliečiť. Magritium Turinois. Magritium Turinois. Magritium Turinois. Magritium Turinois. Magritium Turinois. Ten bol dosť opotrebovaný potom. Super. Takže vyspíme. A tak sme sa úspešne vyspinkali. A my radi využijeme portál, ktorý nám ušetrí putovanie cez celé podzemie na miesto posledného. A na to najvzdialenejšie miesto, kde sme sa zatiaľ dostali. No a zrýchleným presunom sa môžeme dostať sem. Teda, sem ešte bude mať nejaké. Tu tuším, to bude. Tu na. Takže tieto dvere mi prídu ako najlepší nápad ďalšieho pokračovania. Ale ešte predtým, ako sa za ne vyberieme, tak samozrejme treba nejaké ochrany. Esmo, Axie, yes. Esmo, Axie. No mistakes. Yes. Ha, I, reach it. Ona, Adayana. Výborne. No a teraz by sme mohli ešte požehnať. Zneviditeľniť a poďme. Aj, aj, Kyklop Klerik. Dobre, poďme na to takto. Ona môže pomocou masti zabrániť v prístupe. Tak. Teraz môžeme začať štiť do toho klerika. What's the hold up? No a tu na Ekun do tohoto a zvyšok je jedno. Enemy approaching. Tak
toto bolo výborné. Myslím, že sme to celkom prežili. Bez nejakých väčších následkov. Niekde som tu videl aj truhličku, či nie? Áno, ale tá vyzerá byť zapascovaná. Takže trošku uhnúť. What troubles you? Lindsay, ideš? O. Fajn. V akom stave je zvieratko? V dobrom. Takže môžeme to... Môžeme pokračovať. Poďme pomaličky ďalej. Tohoto klerika treba veľmi rýchlo odpísať za každú cenu. Dobre. Ten má dobré parametre. Consider me provoked. Cannot hide from me. Tak to je výborné. Lindsay by sa mohla ísť s tou pascou pohrať. Á, Knowledge World, to som zvedavý, že čo s tým? Poďme sem. Výborne. No a samozrejme, mali by sme prehľadať celé poschodie, tam, pardon, celú miestnosť. And Lindsay was called forth. To je výborné. Mm.
No a toto je dosť ťažké, takže mali by sme asi savenúť. Moment, pozrieme mapu. Aby to bolo všetko? Zaujímavé. No a... kto má najvyššiu túto schopnosť? Octavia, potom ja a Lindsay. Fajn, takže... What's the hold up? Wow, požehnanie. Aspekt vlka. Dobré. Aha, dvere. To pomôže. Neviem, čo to bude tu, ale... Lop. Je všetko. Aj džinky klop. A... písem. No, a teraz samozrejme, že Octavia by mohla tohoto trošku prehovoriť. To nevyzerá až tak dobre. Wow. Tak toto už áno. Ako je na tom zvieratko? Celkom slušne, len trpaj zlikne. Harry, netuším, stále niekde na zemi? To je dobré. Fajn. Adventures call to them. No čo? Ošte púpa. Dobre. Je tu ešte niečo? Čekneme mapu. Takže už len toto tu. A tam to vyzerá byť možno tvrdší boj.
Takže prv ako sa tam vydáme, tak minimálne Harim by sa mal trošku dať dokopy. Ale zatiaľ musím povedať, že vedú si celkom slušne. Magritium Turinos. Nevidíte o níme? A pojdeme pomaly ďalej. Možno toto by nebol zlý nápad. Iha. Wow, to je to klerík. Im je to iba klerík. Tak si s ním vieme poradiť. Sériou dobre mierených tokov. Ten už je za nami. I'll cut you. Your strike with it. Kým to tam znemožňuje masť preskúmať a vylúpiť, minimálne by sme sa mali popozerať po pasciach a truhliciach. Presteň šťastia, ten je dobrý. A tuná je prechod do ďalšieho podzemia. Z toho mám trochu obavy. Takže prsteň šťastia, komu by mohol prospieť prsteň šťastia? V podstate komukoľvek, kto ho môže nosiť. To je taký vďačný prstienok. Čiže na záchranné hody je fajn. Tak povedzme. Takto. No, to by bolo. Ďalším pokračovaním dnešných našich milých aktivít je vyliečenie Harima. Magritium Turinos. Yes.
No a niekto naozaj šikovný by mohol preskúmať týchto. Fajn. No a čo nám zostáva je ísť ďalej, aj keď mám trochu obavu, že ako to bude vyzerať. Pozriem, že či nie sme veľmi preťažení. No už sme medium. Fuh. Tak to naozaj stojí za zváženie, že či pokračovať, alebo či sa nevrátiť portálom na povrch. A niečo s tým spraviť. Avšak portál by mohol byť priamo za dverami, ako je dobrou tradíciou, tak poďme to skúsiť. Naozaj tu portál je. Nedokážem presne určiť, že akému živlu zodpovedá toto poschodie. Príde mi to ako voda na zemi. Takže uvidíme. A zase chorý. No čo už. Takže mohli by sme skúsiť... ťažko povedať. Mohli by sme skúsiť prieskum bojom a pri najhoršom z toho zmiznúť? Kyselina, hlad, elektrina, oheň, húk, ťažko povedať. Aha. Ochrana pred jedom, keby bola čo? Nemáme. Akra. Toto je dosť zlé. Zvieratko nie je nejako označené. Vyzerá, že ani nie. Takže sme to prežili. Teraz už vieme viac menej s istotou, že našimi nepriateľmi tu budú jedovaté veci. A v princípe môžeme opatrne pokračovať. Veľmi opatrne. Tým, že môžu nás otráviť, takže musíme uvažovať nad prípadným návratom.
aby si mohol klerik obnoviť ochranu pred jedmi. Aha. Výborne. Hento je zapascovaná truhlica. To mi pripomína veľmi podobný objekt na predchádzajúcom poschodí. To je celkom výborné. No a teraz bude zložité rozhodnúť sa, že kade ďalej, či si vyberieme niektoré z tých dverí, ktoré tu máme, alebo či sa vrátime prezbrojiť. Ono na tom ešte nie sme až tak zle, keď sa nad tým zamyslíme. Opatrne. To vôbec nebolo zlé. As it should be. Applause, please. Wow. Wow. Tak toto je dobré. Dobrá potreba pre barda, z toho mi vyplýva, že ten Weary Traveler proste bol bard. Máme pokračovanie. Ale aj tu vyzerá, že niečo by mohlo byť. Je také zvláštne, že prečo tu nič nevidno? Toto bolo pekné. No a opäť máme tú otázku, že či ísť ďalej, alebo ísť na povrch. They will not expect my strength.
Ona Adayana. Your death. Ohne, takže zase jeden Inzi pasca. Applause, please. Cannot hide from me. Výborne, takže tu sú jedny dvere a tu vlastne, nič. A mali sme nejaký lektvoš. Náš najpostihnutejší by ho mohol použiť. Ja ešte tu máme Maroda. No, to sa urobí, takže najprv. To nebolo najlepšie, ale lepšie ako prstom do oka zase. Dobre. A ešte by sme mohli skúsiť Treat Affliction. Tak sa nepodarilo. Škoda. To je na tom vlčko. Je aspoň v zelenom. A opäť dilema hore, alebo nie. No poďme ďalej teda. Grotis, hide me from their sight. Interesting. Jedny dvere, druhé dvere. Môže ísť Lindsay dekontaminovať. A mohli by sme skúsiť... Aj elementály, tak toto je nebezpečné. To s elementálmi. Tak ja by som to skúsil tak, že... Yes,
toto príliš nepomôže, aj keď kto vie, možno by to pomohlo. Ja viem. Nie som si úplne istý, ale mám taký pocit, že elementály sú cold. Ďalej. Požehnať. Dobre. Naši hlavní útočníci, no, teda niektorí by sa mohli rozplíznuť. Tak. A myslím, že tankom dosť prospieva, keď sú zväčšení, čiže enlarge person, keby sa našlo. Dobre. A ešte haste by sa mohlo zísť. Dobre, a teraz by Octavia mohla vyprovokovať celú záležitosť tým, že by niekde sem hodila fireball. Who will prevail? Dobre. A teraz by sme mohli začať páliť po týpkoch. Octavia by ešte mohla nejaké ohnivé veci použiť. Jej posledný fireball není moc dobré. Sem. To nejako. Mohol by nechať vyliečiť. Nebol ten fireball, ktorý sa tam mal zjaviť. Wow. Ak toto nebolo také zlé, inak toto vie byť dosť ťažký súboj. Dobre, kým máme ešte načarované, ja by som to skúsil využiť. Že by sa Harim mohol vyliečiť. Tak. Poďme ešte sem. Quick spider, quick spider. Takže mohli by sme to urobiť tak, že ohníčkom mierenie. I grant you death.
make an epic pose? I need inspiration. Toto je ovšem zaujímavé, prečo tento... Dobre, treba sa preorientovať na strelcov. Výborne. Aha, truhlička, takže mohli by sme preskúmať. Ó, tak to je pekné. Obávam sa, že tuto už môže byť niečo, čo nedáme tak jednoducho. Takže... No, tu by ešte mohli byť nejaké pasce alebo nejaké podobné veci. Ale sme tuším zrýchlení, je to tak? Nie, ale idú dosť rýchlo. Tam je truhlička. Zostáva dúfať, že nebude žiadna taká vec ako pasca na nej, no radšej by som uhol s partiou a poslal tam iba Lindsay. Ohnivý žemdich plus dvojka, alebo cep by sme to prípadne mohli nazvať. Ako sme na tom? No, zvieratko je na tom dosť zlé. Ja sa obávam, že ísť ďalej možno nie je najlepší nápad. Ale... Môžeme sa skúsiť aspoň približne doliečiť. Lesser Restoration. Na liečenie zmeniť. Magritium Turinos. Mhm. Bojové kúzla by som radšej nemíňal. Dispel Magic. Nevyzerá, že by bolo treba. Tak to sa moc nepodarilo. Adventures call to them. No, tak to, v tomto bola úspešnejšia ako Harim predtým. Zaujímavé je, že Ekundayo nemá žiadne liečivé možnosti a schopnosti. Dobre. No a pred ďalším pokračovaním by som asi zdrhol na povrch. Typujem, že tu nie je už žiadna. To vyzerá, ako keby tu niečo bolo, ale nič mi to neukazuje, takže... Asi predsa len... Tu nebude nič, poďme pozrieť na mapu, jasne. Čiže... Poďme do portálu.
A sme naspäť. Popredáme, čo máme. Toto je najväčší nabufovanie celej zostavy, ako tak pozerám. Veľko by ma zaujímalo, že či majú títo dvaja, jednak drak a potom aj tento chlapík, nejaké kúzla. To som si nejako nevšimol. No tento určite nie. Takže poďme na to. Plus jednotkový cep a plus dvojkový, ten treba, určite treba. Predáme všetko, čo. No to by sa mohlo ešte zísť niekomu, aj keď vlastne neviem komu, lebo na oštep špecialistu nemáme. Zbavíme sa čoho len môžeme. Že toto sú veci, ktoré majú vzťah k testovateľovi. Denník, interview, pohár a ešte by niečo malo byť. Ak som to správne pochopil, každej z tých postavičiek sa viažu 4 artefakty, ktoré treba mať, keď ju ideme vykostiť. Kde sa kraje ten posledný kus? Ani toto nemá nič. Very Travelerom. Hmm.
Čiže toto... Väčšina z týchto vecí v podstate ani nepodobá na nič zvláštne. No nič. Normálne máme problém. Dobre, overíme si veci. Je možné, že sme tam na niečo zabudli. Aha. Tak predáme, jasne. Dúfam, že som to nepredal. To máme mať. Lebo to by sa v princípe mohlo podobať. Taký omyl sa môže aj ľahko stať, pokiaľ... Aha, toto. Takže predsa len... Cribble of Weary Traveler. Ja som vlastne to Weary zle preložil ako nejaký, že skúsený, ale pritom je to skôr vyčerpaný alebo niečo v tom zmysle. No toto je trochu nevýhoda, ktorú sme tu už myslím viackrát mali. Že príbehové artefakty sa dajú len tak predať, keď na to zabudnete. Fajn, takže myslím, že toto máme za sebou. A chlapík nemá kúzla, teda ako sme zistili. Môžeme ešte skúsiť, či nejaké kúzla. Nemá sám veľký drak. Toto je pekné. Nitrilový full plate 11, 2 a 9, vlastne 9 plus 2 dokopy 11. A čo má tu na náš pán šéf? No niečo podobné. Akurát, že tu je minus 5 check penalty a tu je minus 2 check penalty. Že by to bolo v podstate zaujímavejšie. Dobre, poďme na to takto. No, peniaz máme relatívne dosť. Mohli by sme si to dovoliť. Ale teda, ako vidíme, kúzla tu teda... Rozhodne nemáme. Dobre, možno to mitrilové brnenie by stálo za to. Tu napre pána šéfa. Keď sme ho už tak pekne vyzliekli, tak by sme mu mohli tú mitrilovú parádu hneď aj obliecť. Kde je mitrilová paráda?
Mne sa snáď sníva. Tu je Mithrilova paráda. No, a je to. On síce nemá takú obratnosť, že by toho nejako bodoval, ale v niektorých kúzlach to môže mať svoj význam, keď sa mu tá obratnosť zvýši. Dobre. Toto je proti obrom. Možno by sme mali porozmýšľať aj nad nejakou novou redistribúciou zbraní a iných vecí. Toto je pekné, plus 2 k charizme a dve ďalšie bardovské veci. Toto je tiež plus 2 k charizme, ale toto je tomu rovné, ak nie lepšie, super, takže tým sme zabudovali. Orkovia, obri, goblinoidi. A toto je proti poškodeniu mágiou. Vast Intelligence by mal aspoň nejakú. No, Wisdom má kvôli kúzlam rangerským. Takže s tým nebudeme príliš čarovať. A tu tiež vlastne kvôli kúzlam má pridané. Cloak of Resistance plus 1 by sme mali vymeniť za plus 2, kdekoľvek ho nájdeme. Myslím, že niekto tu mal plus 2. Ja som na tom ako. Ja mám tiež plus 1. Ako sú tu aj zaujímavejšie plášte, ale čo už. Last Intelligence plus 4, to je zaujímavejšie. OK, myslím, že tú charizmu a inteligenciu by sme mohli predať. Toto by sme asi zase nechali. Rust Composite Longbow. A čo mám ja? Savage Bow. Shock Longbow. No, keby bol aspoň kompozit, že? Je až 11. Tento môžeme rovno predať a to je navyše short bow, čiže tento je lepší, jasne. Čiže môžeme predať ešte tento. Angel Fists, aha, to je Mighty Fists, čiže to je pre tých, čo sa bijú akosi ručne. Toto je plus 1, dobre, to by tiež mohlo ísť niekam inám. Že tiež môžeme predať. Rust Composite Longbow. No, je to zaujímavé na výmenu. S
samozrejme za iné luky, tak to necháme, ale toto môžeme na kompletku predať. A potom tu máme žemtich plus dvojku ohnivý oproti plus jednotke, tiež môžeme predať. A začína sa nám to na niečo podobať, čiže hento sú pomerne drahé veci. Dobre. A ešte sme pozerali... Moment. Ten plášť plus dvojku sme tu niekoho videli. Alebo sa mi to len zdalo? Nezdalo je tu. Takže samozrejme niektorí máme. Poďme si to pozrieť takto. Že 11, 15 a 4, to je 26, 30. 25, 28. No ona je na tom relatívne biedne. Takže jednoznačne by potrebovala niečo. On je na tom ešte biednejšie. To je už trochu lepšie. A no určite Octavia by potrebovala najväčší. Alebo najviac by potrebovala vylepšiť si obrany. A má len plus jednotkový, tak vymeníme za plus dvojkový. No a už je to o niečo málo lepšie. Ja vyhodnocujem celkovú odolnosť tak, že pozrátavam všetky bonusy k záchranným hodom a pokúšam sa to držať na takej nejakej úrovni, aby všetci mali tie odolnosti pokiaľ možno rovnaké. Lebo keď jeden prežije, kto nemôže ostatných ani vyliečiť, ani oživiť, tak to je dosť zlé, takže... Toľko to k tomu. No a teraz sa už naozaj poberieme. Páť. Tým, že to je asi posledné poschodie temných hlbín, ktoré by sme mali zatiaľ navštíviť. Aj keď možno ešte nejaké jedno, dve, kým nám vydržia prostriedky, by sme mohli dať. Ale... Dobre, takže toto by mohlo zostať tak, ako to je. Tu tiež nevidím žiadne výrazné zmeny. Ani tu. Resist Energy Communal, to sa zíde, jasne. Protection from Energy Communal, tiež sa zíde. Restoration môže byť.
A ešte by sme mohli... Remove disease. Vlastne remove disease on má teraz naučené, tak ešte by to mohol skúsiť na sebe. Lebo chorý je. Výborne. Vyliečil sa. A namiesto toho by mohol vydať nejaké iné kúzlo, povedzme útočné. Delay Poison Communal, to je celkom dobrá vec, by som povedal. Sú tam tie pavúky veľmi často, tak nikdy nevieme, kedy sa to môže hodiť. Super. Restoration. Fajn. No a čo sa týka... Čo sa týka Octavie, tak... ťažko povedať. Toto je určite dobré pred nejakou veľkou bitkou. Dobre, s týmto myslím, že príliš veľa nenarobíme. A ostatní sa neučia kúzla pri oddychu, takže to je jedno. Dobre, môžeme sa vyspať. A po oddychu budeme pokračovať pravdepodobne poslednou úrovňou. Sice sa sem vrátime, lebo už sú aj ďalšie etáže temných hlbín otvorené, ale vrátime sa sem až možno v ďalšom pokračovaní dokončiť tie druhé 4 poschodia. Tak... Let's go, poďme späť do portálu, dokončiť prvé 4 poschodia. Dúfam, že sa nám to podarí. Tak to bola dosť zrýchlená cestička. Teraz sa ukazuje, že máme málo takých kúziel, ako neviem, či Stone Skin môžu na tomto leveli, teda hlavne Octavia, či by už mohla mať. Ale také, že Mirror Image a Stone Skin a podobne, to sú všetko také celkom zlaté schopnosti, ktoré ale sme nejako zanedbali, alebo možno nemali možnosť nadobudnúť. Takže toto je vyložené, že long story short, tento príchod sem. Ja by som možno ešte čekol mapu, či sme tu niečo nezabudli, ale zjavne nie. A môžeme ísť pomaly na to. Tak, minúta level. Dobre, poďme na seba načarovať trvalé ochrany. Minúta level, to je dosť málo, sakra. Joj, keby ona mala. Á, toto je tiež dobré. Minúta level, to by mohlo pomôcť. Čo má on?
je také zlé. Dá sa povedať, že ako keby nemal nič. Ale tak aspoň. Takto. Dobre, a samozrejme sme zneviditeľnení, no poďme. Prečo ide len... Prečo idem len ja? Deva. To je ohnivá bytosť, takže... Ochrany proti ohňu. Ona Adayana. Ona Adayana. A teraz by sme už mohli začať bojovať. Dobre, takže už sme aj zrýchlení. Takto. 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 To je v poho. Aha, tu je Very Traveler, tak by ho mohol... A kto? Dobre. Je pekné. Traveler je mŕtvý. Udévový. You right.
I grant you death. I die. Tak, je síce na zemi Octavia, ale relatívne nepoškodená. Super. Dobre, takže... Máme tu všeličo. A vidím, že tieto... Nazvime to cudzie bytosti. Nie sú zrovna... A Incredible Dexterity plus 4. Čiže máme tu nejaké... Pardon, M-ko sme chceli. Máme tu nejaké poklady, tu je niečo, ale inak v princípe nevidím žiadny poklad. Zvieratko je na tom tiež dosť zlé, takže minimálne jednu šlehu. By sme mohli dať. Zvieratko je na tom stále zle, tak ešte jednu šlehu. Super, už sme na tom určite celkom fajn. Áno. No a tu na naša hlavná vykrádačka, aj keď Octavia je lepšia, ale... Ó, tak to je úplná paráda. Takže máme bohatý lup a hlavne Belt of Incredible Dexterity. Komu by sa mohol zísť? Tickle Might. Ja mám túto plus štvorkové všade. Ona má plus dvojky všade. To je zložité. Aha, ale on má plus 2, tak mu môžeme dať plus 4. A je na tom ešte výrazne lepšie. A toto je proste výborné. Buckler. Tým, že sme tu uvoľnili nejaké veci, tak samozrejme môžeme mať artefakty pozaraďované na, nazvime to, zaujímavých miestach. Keen Rapier. To myslím, že nie je taká zaujímavá vec, ale to je tiež od neho v princípe. Shield of Weary Traveler. To asi nebude príliš použiteľné. Aj toto sú v podstate len také bežné veci, by som povedal. Takže ten štít by som presunul sem. A máme celý set. Paráda. Nature. Kto má najvyššiu nature? Ekunda, jo. Treba 27, no dobré, tak... Ekun, ideš. A ešte Lindsay by mohla... Competence.
completed. Výborné. Takže máme požehnanie aspekt vlka. A Lindsay by mohla prestať hrať, samozrejme. Ako to však? To by malo byť úplne v pohode. Dobre, pravdepodobne musíme vyliesť odtiaľto von a vrátiť sa sem o pár hodín alebo dní. That is not far. Moment, nevliezli sme. Jasne, vliezli sme úplne nesprávne. Chceme sa dostať sem. Takže zatiaľ sa nedá dostať do ďalšej časti blúdiska, čo je divné, pretože pokiaľ viem, tak po vyriešení toho hlavného problému v tejto kapitole by to už malo byť prístupné, ale je možné, že by som mal dostať nejakú správu alebo niečo na ten spôsob. Dobre, toto nás vie dostať veľmi rýchlo nahor. As it should be. Škoda, že sme to vybrali. Čiže kým nemáte isté, že môžete ísť do ďalšieho pokračovania, neklikajte na ten oltárik, alebo ako to nazvať. Lebo sme došli o 5 minút celkom potešiteľného boostu takýmto činom. No. Takže chytal som, uzemnil som unaveného cestovateľa. On bol veľmi statočný. Mal ostrú myseľ, zaujímal sa o všetko a mal takú ušľachtilú dušu. A aká patetická oblúda sa z neho stala. No dobre, no, tak unavený hrdina dostal to, po čo sem prišiel. Pokoj smrti. No dobre, tak. To máš také zaujímavé. Že mal by mať nejaký nový tovar, keď to takto vezmeme. Oveľa toho nemá, chalan. A my by sme sa mohli zbaviť niečoho? Ale je to v podstate také, že netreba. Znamená to, čo povedal, že už je ďalšie pokračovanie voľné? Ešte tam bola jedna dialogová možnosť, že našiel som niečo, čo spôsobuje, že pochybujem o tom, čo hovoríš.
Máš právo pochybovať, ale moje úmysly sú čisté. Nemám pred tebou čo skrývať. Povedz, čo si našiel a ja rozptýlim tvoje pochybnosti. Pozri na ten štít. Unavený cestovateľ veril, že aj ty si obeť seba klamu podobne ako on. Krak si nahlas vzdychol, naplňac vzduch prenikavým chladom. Pozri sa na ten rukopis. Pozri na tie veľké písmená a otázniky. Odkaz je jasný. Vtedy už strácal rozum. A stal sa paranoidným. A začal si myslieť, že ja som za všetkými jeho problémami. Dobre. Tak, to je zaujímavé. Ja si myslím, že by sme teda mohli odísť niekam, odkiaľ budeme mať spojenie s kráľovstvom. A ešte predtým by sme mohli nejakým spôsobom povýšiť Rega. No čo s tým našim egom? No, on má dosť malé ACčko, no síce nemá až také zlé ACčko, ale napadlo ma, že by to mohlo ísť vylepšiť tak, že by sme mu nedali Magusa ďalšieho. Lebo tu na vlastne čo? Aha. Tam dostal Medium Armor a Dispel Magic. To by nemuselo byť až také zlé. Dať. Dragon Disciple. To je celkom zaujímavá vec. Že získal by nejakú schopnosť Blood of Dragon a hlavne by sa mu zvýšilo prirodzené vrnenie na prvom a štvrtom leveli, to znamená, že nejaké 4 levely Dragon Disciple by sa možno aj oplatili. To je v celku zaujímavé, môžeme to skúsiť, lebo on určite je nabitý nejakou tou energy a toto by mohlo mať svoje. Využitie, no určite mu môžeme pridať k sile, aby mal plný bonus plus 5 a samozrejme atletika a ja by som mu možno dal Persuasion a Arcanu. Tu má v tú ranu naplno, tak paráda. Aj keď možno, že Persuasion by mohlo byť ešte lepšie. Fajn. Čiže má zvýšené prirodzené brnenie, čiže holí má roj 25, dá sa povedať, no síce to nemá holí, to má fajn. No a takto upravený a môžeme vydať do najbližšej dediny, v ktorej budeme mať spojenie, tak povediac, s velením. A tá najbližšia dedina je tu na Tradeguard. Zatiaľ tam nevlezieme, ani nie je veľmi prečo, ale pozrieme, že čo máme nové. Aha.
že cesta hlbšie sa otvorila. To je super. A máme tu nejaké úlohy, ktoré by sme ešte mohli vedieť zadeliť. Že jej zostáva ešte 17 dní. 11, dobre. Blank spots. Niektoré údaje na mape sú už neplatné, takže storyteller by sa o to mohol postarať. Šteniatka. Isté, Jubilost by sa o to mohol postarať. 75 nie je až taká veľká šanca, ale ešte tolerovateľná. A toto zatiaľ nemáme ako riešiť, dobre. Čiže v podstate všetci títo ľudia nám niečo riešia. A ešte zhruba 2 týždne budú. A keďže tu máme toto, tak by sme mohli, podľa môjho názoru, sa vrátiť späť. Dobre, že sme to nechali tak blízko. A môžeme skúsiť postúpiť ďalej do bludiska. Čiže tento otoč nám trval nejakých 15-16 hodín. Hrozí, že budeme za chvíľu unavení. A drak pre nás má niečo nové? Som nejaký spomalený. Alebo možno preťažený. V tomto okamihu ma zaujíma, že po tom prečítaní toho lístočku, že či teda budeme schopní ísť ďalej. No, toto už nemôžeme použiť. Len či je tu spolu dverí. Je, super. Tak poďme na to nejako. Snáď by sme sa mali blížiť. A čo bude tu, to už je prekvapko pre veľké. To vyzerá na mráz, ale nie som si úplne istý. No už nemá. Je zle. On ešte má. Ale mohol by jej pomôcť. Aj sebe. A nemám nič. No, musíme byť opatrní. Tu je portál.
V každom prípade je to pekné. Že mrazivé poschodie. Tu sa uživia tie plamenné útoky podľa môjho názoru. A tu už asi niečo bude. Čo je to? Strom. Iha. Tak poďme na to tak, že ona už nemá ohnivé kúzla, len toto. Dobre. Niekto by mal požehnať. A teraz už inšallah, no. What's the hold up? I grant you death. No a tu na náš borec by mal mať niečo ohnivé. Nemá. Kyselina. Raz. Aspoň toto, ale s niečím ohnivým by určite mal väčšiu šancu. Zostáva dokopy nič. Že Octavia by ešte mohla túto pomôcť. To vôbec nebolo také zlé. Sú dvere, tak poďme to preskúmať celé. Ďalšie dvere. OK. Ďalšie dvere. To je zaujímavé. Také tajné dvere väčšinou skrývajú odmenu, ale nie priame pokračovanie. Ajaj. Naša odborníčka na pasce. Dobre. To nemusí dopadnúť dobre. Ono je dôležité, že stále tu nikoho niet. A truhličky. Fire Wisdom. Tu je všeličo. No,
väčšina z toho nic moc. Ešte by sme mohli skontrolovať, či náhodou tie steny neobsahujú tajné dvere. Ale nie. Zjavne nie. To je fajn. Ďalšie tajné dvere sú tu. Áno, ide o to, že keď pozrieme na mapu, takže ktorým smerom najskôr to bude pokračovať. Prišli sme vlastne z dola. A nie, priamo sme prišli. Čo je toto? Aha, dobre. Čiže môže to byť obomi smermi, ale tu na by som dával väčšiu pravdepodobnosť tomu, že tu nebude nejaká zákeráčina. Takže poďme sem. OK, takže tu na dole by mohlo byť niečo, čo nepokračuje ďalej aspoň. All according to plan. No, a čo teraz? Oh, sorry. Was lost. Ona, Adayana. Dobre. I know what to do. So, Taya. I won't let you down. No tam tak môže byť. Red capy. Sakra. I grant you death. Anything is possible. Any fun to be had? You can count on me. By mala ešte nejakú takú ohnivú vec. A. Time for fun. No to bolo dosť nebezpečné svojím spôsobom. Vidím tam truhličku. Dobre, dôležité je nenabehnúť si. Iba truhlička, fajn. I failed. I'm sorry. I am prepared. A trivial matter. Cloak of Resistance plus 4, tak to je výborné. Ja mám plus jednotkový. No, nechcem byť zlý. Ona má plus 2, ale zaslúžila by si viac. To je naša kľúčová kúzelníčka a mne bude stačiť plus 2. Tak. Toto je vlastne kniha padlého Magusa, teda vlastne niečo ako je Reg. Čítať budeme potom. On sa rozhodol. V každom prípade, dobre, ono to potom trošku aj vysvetľuje, prečo toto bola tajná miestnosť. Neviem vám presne povedať v tomto okamihu, že či je vlastne dobre,
mať všetky štyri tie artefakty súvisiace s tou ďalšou postavou, ktorú idete likvidovať, alebo či je to iba, ako by som povedal, kvôli nejakej výhode. Skúsim to zistiť, ale v každom prípade je veľmi vhodné mať tie štyri artefakty. Je to pomerne náročné. Satyr. Ready for anything. I depend on attainment. To je tu driáda. Satyr lukostrelec, Satyr lukostrelec, toto by nemalo byť také zlé. Mali by sme dať dole tohoto. Cannot hide from me. Serves you right. Dobre, tak to sme dopadli lepšie, ako som si myslel. I'll cut you. Výborne. Takže tu sú dvere, tu sú dvere. I see something. Výborne. No, je tam podľa všetkého pasca, takže... Adventures call to that. Pomohlo? Protection from good, dobre. A najväčší borec cez Nature je tu na pán kolega. Nie, nie, on nie. Tu na pán kolega. A ani ten nie. Competence. Dobre. Completed. Lindsay the Magnificent? Lindsay the Illustrious. Tak. Že máme niečo a to je... Á, výborne. Nehovorím, že to treba. Že sú tu dvojodvery, tu a tu. Fakt neviem, že kam prv. Ale čo viem, že tu na pán kolega by sa mal preliečiť a zvieratko je na tom už tiež dosť bídne, takže jeho poslednú liečivú šlehu. Tak. A samozrejme potom tieto kúzla, zvieratko. On. Turinos. Zvieratko. Už by to malo byť letno, ešte by sa zišlo zvieratku niečo dať, čiže toto je Less Restoration. Áno, to už je úplne akceptovateľné. Skúsme zatiaľ
sem, ale ja by som teda sa začal zase zakrádať. Mhm. Ó, tam je nejaká socha krásna. Lepšie povedané, tých sôch je tu niekoľko. To sú možno náhrobky dokonca. In due time. Tam je truhlica. Pokladom asi. Ó. To je všetko výborné. Takže... žiadne ďalšie pokračovanie tu nie je. Mohli by sme nať skúsiť ísť ďalej, alebo sa vrátiť. To si ešte rozmyslíme, lebo... ako sme na tom, no? So schopnosťami a skúzlami hlavne. Tak je tu niečo, čo by mohlo pomôcť nejakým spôsobom? Požehnanie, kosti tras... modlitba. Podľa môjho názoru ešte tak jednu miestnosť by sme vymiesť mohli skúsiť. The end draws near. Aborane, sentes. Dobre. Možno by sa zišlo aj takto. A? No, tu by mohlo byť možno aj nejaká pasca, ťažko povedať. All according to plan. Aha. To by sme po ňom bachli. Aha, tu je toto. To je nebezpečné. On nevyzerá mať priveľa životov, ani nie 5. level, to ako keby ani nebolo. Ale toto je nebezpečná vec. OK. Nymfa. Ja by som povedal, že po nymfe treba začať páliť. Dobre. Ten je mŕtvý. Tento stromček je zlý. Ale není na tom až tak dobré, stromček. Dobre.
Ono to vyzerá, že ten strom je ďaleko najhorší. Octavia kúzli nie, takže by mala zakúzliť ďalšiu ranu. Na stromčeka. Lebo ten je ďaleko najnebezpečnejší, si myslím. A nymfa je taká podivná. Leopard. Nymfa sa tam o niečo pokúša. No, aha. A máme tu aj nejaké tie bodové zisky, teda... Vykostíme, čo sa dá. Ono by sme mohli asi aj vyliečiť, čo sa dá. Pardon, nie takto. A toto som plánoval, ale zjavne... Otázka znie, sú tu nejaké... ...truhlice, poklady... Aha! No truhlica tu určite je. Anything is possible. Nerezová rúšková košeľa proti kyseline a je tu potom nejaký ten veci artefakt. Toto vyzerá na pokračovanie a kým pôjdeme do pokračovania, asi by bolo treba prehľadať toto. A tu v princípe tajné dvere. Len teda mali by sme ich trošku preliečiť, týchto tu. I'm still here. Magrigium, Turinos. O, to až tak nepomohlo. Magrigium, Turinos. Magrigium, Turinos. Magrigium, Turinos. Ako sme na... Dobre, takže už len seba potrebuje nejako dať do poriadku. A to sme mohli ostať na inventári, že keby sa našli nejaké slabšie lektvary... Nenašli sa, čo je toto? Ochrana pred dobrom, to je úžasné. Takže slabšie lektvary nemáme. Tak ešte by mohol zmutovať nejaké kúzielko. 3. levelu to a ešte môže hodiť všetko. Dispel Magic. Dobre. Magrigium Turinos. No. Iš. Poďme na tie dvere. Repent. No, ak tam bude niečo bitkárske, tak toto je smola, ale... Aha. Uhlička iba, no, to je dobré. Nic moc, ale predsa. A ak by som povedal, že... Vyskneme. Takže pred ďalším pokračovaním zakrádanie
Poďme na to. Aha. Nie som žralka. Tak to je jasné. Akých som už dal dole pár. Tento by mohol ale niečo vymyslieť, aby sa nepohnal úplne hlava nehlava do bitky. Serves you right. To by ona mohla dať. Tak toto zrovna nie. Alchymistov oheň by mohol skúsiť hodiť, aby sa tam nedohrnulo medzi prvými. Let's finish them quick. Výborne. Nič. A teraz už zostáva iba prehľadať, čo sa tu deje. Alebo skôr, čo sa tu nachádza. All according to plan. Dúfam, že... Á, dvere do ďalšieho levelu, to je super. No, skúsime prejsť do ďalšieho poschodia podzemia. Čisto pre informáciu, čo tam je. A potom sa vrátime. Lebo teda už sú dosť vystrieľaní. Oheň. Tak toto... No, ochranu pred ohňom už nemáme. Tu je portál. Dvere. A to je vlastne všetko zatiaľ. Kokos tento, aký je načarovaný. No, skúsme. V podstate... Im viac sa podarí... preskúmať, tým bude ďalší raz jednoduchší. Výborne. Chcel by to mať nejakú schopnosť počúvania cez dvere a cez steny. Myslím, že v reálnom AD&D, respektíve D&D, to aj existovalo. V Turanu by to mohlo byť aj v Pathfinderovi. No skúsme, skúsme. Gvedíček. I won't let you down. Go. Time for fun. Tu je druhý. A urobilo to nejakú škodu aspoň. Eď. Že nic moc. A tu je ďalší taký. Takže by sme to mohli urobiť tak, že... Good, you did. Naši destroyery... Hm.
je výborné. That is not far. Že ešte preskúmame. Aha, truhlička. Zaujímavé. As it should be. No a tu už je naozaj otázka, že či ísť ďalej alebo nie, pretože javne tu máme pacienta. Dosť ťažkého pacienta. Magritium Turino. A zver je na tom ako? Tiež dosť zlé. Posledný. Magritium Turinos. To je pekné. Že toto by sme ešte mohli skúsiť. A čerpáme odvahu. No skúsme. In due time. A dvere. Určite sú tu. A tu je čo? Koniec chodby? Minimálne by sme mohli použiť ten zvitok. Je tu niekto? Je. Vyomerket. Aha, tak to môže byť nebezpečné. Cannot hide from me. To je ďalšia. I'll cut you. You deserved it. I die. Oh. Calm down. Not dead yet. The weak suffer. I endure. Tak toto bolo veľmi nebezpečné. Ale vyzerá to, že sme tu dokázali. Tak to aspoň preskúmajme. To bolo doslova, že za ťažkých obetí. What a find. Dobre, takže tu už nič zaujímavé nebude, dvere sú tu a tu. Ja si myslím, že za daných okolností urobíme najlepšie, keď sa proste vrátime na povrch, oddychnúť, doliečiť. Lebo teraz je viac menej jasné, že musíme počítať s ochranou proti ohňu. Na tomto poschodí. No nám síce pomohlo, že... No toto je... mimo seba. Dobre, myslím, že všetky zostávajúce kútla sa dajú... použiť. Was
Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. A ešte Lindsay by mohla mať nejaké liečby. Pri týchto príležitostiach by som tak povedal, že jedna vec, ktorá mi absentuje, a to teda, že dosť, že Baldur's Gate, tak si dobre spomínam, boli štatistiky najpoužívanejších kúziel a dokonca tam boli aj štatistiky, že kto čo zabil. Tak to mi tu tak trošku chýba, lebo na tom by bolo vidieť efektivitu tých postáv. Nuž, ale... Javne nemôžeme mať všetko. Poďme predať. Čo sa dá? Aj toto nie je nejaký výrazný pomocník. Headcapov. Jednotka. To by sme aj mohli predať, aj keď možno to niekomu bude chýbať doma. Ja neviem, že či tie zvyšné postavy, čo zostali doma, sú na tom tak... Ale plus jednotku myslím, že by mohol mať snáď každý. Ak to riskneme. Nie, nie, toto nie. Toto naozaj nie. Môžeme ju dostať niekde do blízkosti. Dobre, toto sú od dverí Travelera. Toto už je Fallen Magus. To je zaujímavé. Zlatý prášok. Rieborný prášok. Toto je kúzlo, to je zaujímavé. Medvedík. To je toto. A to je ďalší z artefaktov. To vlastne patrí približne sem. Hej.
Myslím, že toto by stále išlo. Fajn. No a mali by sme ísť povýšiť Arima. No a Harim, ako vieme, je klerik, 8. level a v jeho prípade on má trochu magorského boha, tak by sme sa s tým mohli pokúsiť v budúcnosti niečo urobiť. On nie je taká zlá postava, samozrejme, ale má svoje limity, chudáčisko. Aký feat by to chcelo? Tak určite, že religion. A asi perception. Išlo by dať Greatest Spell Focus na nekromanciu a Chaos Blade. Nie, chudáči. A má, tu je Chaos Blade. Destruktívna aura. Niečo ako Destructive Smite alebo Destructive Aura. V každom prípade by som povedal, že Greater Spell Focus na nekromanciu by mohol byť zaujímavý. Poďme, urobíme z neho najprv brutalistu. Greater Spell Focus, Necromancy, tak. Keď už je taký presvedčený. A samozrejme dostal nové zlá. Pri tej príležitosti by sme samozrejme mohli tie kúzla pridať do jeho už tak zaujímavého zoznamu. 5. level. Bone Shatter, ten je fajn, a kyslý spray. Tiež nie je taký zlý. Ale Bone Shatter to je točnejšie. No, potom tu máme čo? Masové liečenie, to je fajn, ale... O, toto býva zaujímavé. Toto tiež. Tu už začína byť strašne veľa dobrých kúzil a strašne málo pozícií. Ale to je klasika na týchto vyšších leveloch. Toto je pekné.
Toto je tiež zaujímavé. Flame Strike. Ten vyzerá veľmi dobre. A toto máme v podstate zvitky. Tak skúsme, že Play Living. A povedzme Flame Strike. Aj keď zrovna teraz tam tých flameov až toľko nebude na tejto úrovni. Trusing je tiež výborná vec. Dobre, poďme nižšie. Takže nepribudli pozície. To je škoda. Možno Restoration až tak nepotrebujeme. A potrebujeme skôr niečo také ako o energiu viac pokryť. Možno aj túto, neviem, jed. Riskujeme asi, ale moment. Hej, asi riskujeme. Necháme tak zatiaľ. A pribudlo nám niečo. No, toto je tiež zaujímavé. Tak by sme mohli dať niečo ako no toto je zaujímavé, Summon Monsters. Alebo proste no keďže všetko ide obrátiť na liečbu, tak je to skoro jedno. Môže byť aid, je to síce taký také nic moc, ale môže byť paráda. No a keď sa na to pozrieme, tak on už má 9. level. Tento má ešte dosť ďaleko, ale tu sa blížime. A aj tu sa už blížime. Takže povýšiť sme povýšili, namemorovať namemorovali a môžeme sa vyspať. No a teraz po vyspatí nám samozrejme zostáva rozhodnúť sa, čo ďalej. Ja si myslím, že uplynulo už dosť času na to, aby sme sa vrátili do hlavného mesta a priradili nové úlohy novým ľuďom a prípadne trochu povládli a pouradovali a potom sa uvidí, čo ďalej. A sem by sme sa vrátili v nejakej rozumnej dobe opäť nabrať nejaké skúsenosti. Možno s niekým iným, to uvidíme. Takže stretneme sa na budúce na ceste domov.